Jeden. Ještě jednou.
čo s tebou, 19, povedz ty, rozhodni ho, jo, sudne, poď sem, povedz, čo je, čo s ňou urobíme? Dáme jej. Dáme jej? Dobre, tak dáme jej. Ale nedáme jej tričko, nýbrž dáme jej dve, takto hračku jej dáme. Okay? A to je tiež na rozvoj tvojich schopností presne zakončovať. No, ešte, koľko to je? Toto všetko máme vyložené. Máme ešte sem, vy ste tam traja, počujete, hráme o vážne veci. Víťazka tohto súboja dostáva dva listy na zápas. Hráme do tri, čiže keď spadne, ho komu spadne? Venco, poď prosím ťa sem. Ty poď sem, to je taká sieť, že sa cez ňu pozrie. Zoznámte sa, to je Maťo. OK, ja musím ísť ďalej. Dobre, strihneme si o loptu. Strihnite si, dávaj, striham za ní. OK, máte podanie. Miky, podávaš. Môžeš podávať aj dvoma rukami, prstami, spoza čiary. Hráme do tri. O dva lístky, musíš hrať. Blokuj. Dobre, len podaj jednučko, dobre? Ideme, hop, to je ono. Raz, aha, takto. Poď. Martin Nemec, nepokaz. Obrovský out. 1-0. Vicky, do formu, že budete prehrať lístky. Podávate. 1-0. Rebeka, podáš spoza čiary. Spoza čiary. Že mohli pali si. Tak poď. 1-0, vyhrávaš. Dobrá. Raz, dva, Nemec. Tak to budú hrať aj z Rusmi. 1-1. Podáva, Maťo podáva. Ne, Maťo podáva. Z výskoku, Maťo. Z výskoku, pekne. Otvárame zápas. Dobre. Vidíte, tak ty si parádna hračka. Dva. Pozri na tú Rebeku, za všetko hneď prehodí. Keď kombinuje. Hej. 2-1. To je dobré, na to sa dobre pozera. Ideme ďalšie podanie. Toto by mohlo. Ty si až prehnane sústredená. Skôr si asi ale počá. Ideme pokus číslo 2, Dominika. Ideálne by bolo, keby si dala dvakrát. Nič. Zatiaľ sme na čísle 3, aj stále. Tak je to dobré, ani to nemusím išlo urobiť, pretože budem mať 5 pokusov. Ideš tretíkrát, Dominika. To je dobrý. Obruč! A ešte máš dve rany. No už vás môžem išlo prekonať. Skôr Domča. To je ono. 4, máte v súčte a ty jeden a ešte daj raz. A poprosím aj Michala Masného, aby prišiel spoza stola. 4 ste dali. Aby to mal ťažšie, Marek, budeš mu nadhadzovať tie lopty. Dobre, musí si prvú spracovať a potom dávaš druhej. Má 5 pokusov, devčata dali 4. Ja by som mu veril, ja by som bol ochotný veriť, že Michal Masný dokáže skórovať. Takže nadhadzujeme, pozrite sa, troška volejbalového umenia. Aha, od steny si si chcel odraziť. Počkaj, tak daj aspoň jeden do toho štvorca, nevidíme, že to vieš. Ooo, a do hlavy. No a teraz 3. 10. Opäť 10. Skoj toto. Matej Patak, pôjdeš na náhradu. Tvoj bývalý post, budeš nahrávať, že ho nič netrafil. Ty stále iba sám. Čo? Tak ja som ti veril. Počúvajte, viete to, veríte tomu, že je schopný to trafiť aspoň raz? Raz, počúvajte, len jednu nám ukáže, že sa to dá. Lebo teraz ja budem tu zašašať. Ja by sme to pozrieť počúvať. Nie, jednu musíš dať. Poďme, daj. Michal Masný a najvyššie dievčatá vy dve, môžete mať radosť, pretože Inka a Dominika... Nepodaril sa! Piatý, pravda sa ukázala. Michal Masný má pred sebou, je to jednoduchšie pre Michala, pretože už vie, že potrebuje dať 3. Ideš. No tak, to som zvedavý. Vidíte? Vidíte? Teraz je na pole vecky už. Je tam! Ešte ak dáme. Ďalšia! A ešte máme rady Michal Masný. To je presnosť neuveriteľná! 4-1. To je kardinálny úlovok, ktorý sa zatiaľ mocový podaril! Dobre, aha, zlopty nazad. Lucia, plný počet. Poď na Tomáša, vybrajme tie lopty dole, poď to trošičku na bok. Jarko, bude mať Tomáša Kmeňa. To isté platí, my len ono v závere posunieme sieť ďalej. Hej, víťaz si berie dva lístky.
tejto hry. Vás potom poprosím, abyste tam nestáli, aby náhodou vás nezasiahla padajúca lopta. Takže Tomáš Kmeck príde so sieťou. Tomáš nie je až taký rybár, ale zase je veľmi zručný nohážer. Ty nezapomni, že si troška vysoko. Jaj, Bože, poťaj. Dve lopty už sú mimo. Zbierajme. Prvá, áno. Aj druhé miesto je honorované cenou. Tomi, bacha, bacha, bacha. Hej, bol veselý záver. Ty mu to háď bližšie, čo chceš, aby vyletel? No vidíš. A posledný pokus, aspoň tri. Podarilo sa. Tri lopty máme, Jaro. A posledný pôjde chytať Emanuel Kohut. Dievčata, pôjde trošičku nabok, ty si nájdeš takisto dobrú plochu. Maroš a Emanuel Kohut, ak sa vám zdá, že je tu príliš veľa vysokých mužov, byli na štvrtici Eurovej, je to preto, že sme dnes pripravili pre vás autogramiádu slovenskej volejbalovej reprezentácie mužov, ktorá pocestuje na majstrovstvá Európy do Poľska a Dánska. Všetko sa to začne odohrávať od 20. septembra aj za účasti tejto obrovskej osobnosti najvyššej talianskej súťaže Emanuela Kohuta, ktorý bude chytať Marošovi Kmeklo. Dievčatá, aby vám to nepadlo, Peťa, poď. Prvý, Emo. Emo proti Andrejovi Kravárikovi. Je možné, že chytí. Kohuta som dávno nevidia takto koncentrovaného. Dve lopty má. Aj on je náš havený na európsky šampionát. Treba pozorne sledovať naše vystúpenia. 4 a 1 ešte. Maroš. Podarilo sa. 5 na 5. Čo teraz? Čo teraz? Lucia, aj Maroš. Ale Andrej už išiel dole, podľa mňa. Andrej už jedna vedie. 3, 2. Koniec. 3, 2. Lucia, prehrala si 3-2, ale nevadí. Maroš, hážeš. Čože? Musí to byť na úrovni skla. Keď to hodíš na biele, tak je to bod pre Andreja. 3-2. Odiaľ, 3-2 vyhral Emo. Musíš ho trikrát obabrať. Prvý. Krahavárik, súťaži za Luciu. Potrebuje 4-krát chytiť. Tak toto sú láhlovky, to je rybár. On vylovil viac rýb, než ty si jedol na Vianoce. Prvá strata Andreja Kravárika. Poď sa ešte, nemusíš chytiť, nech to nenaťahujú. Tuto zvládol a teraz ide o všetko, Maroš. Pozri, ak mu háče, že ty si je nabíjal. Lucia je víťazka. Lucia je víťazka, lebo Andrej chytil viacej lop. 4-1, takže dajme lístky. A keď sa nebude výbom, dávaj loptu. Už si len ide, nebo! Nemôžete chytať onu. Áno! Dobre, dostávate 10 trestných sekúnd, lebo tu ti padla lopta, to musí ísť do rúk lopta. 10 trestných, Filip, zapíšim čas. 27, ináč to mali za 17, to bola jaká rýchlo. Ide druhý tým, Nemec a spol. 27. Hej, poďme. Maťo Nemec, Roman Ondrušek, Pišta. Mladý Pišta Krpianský. Aj Matej Patak. Aj Matej Patak je v tomto týme. Dávce, pripravíme sa na štart. Dobre, rozdelíme. Rozdelíme úlohy. Karolinka, tvoji mali 27 sekúnd. Nevadí, lebo za kar, keď padne niekomu ďalšiemu, tiež bude zle. Veronika, toto je tvoj tým, dobre? Títo štyria sú tvoji. Matej Paták. Pišta, ideš dole? Budeš za kočom. A jeden ide s košom. Tam už je Maťo Nemec. Maťo Nemec chodí s košom sám. A rád. Od Salomonu, cúvni. Cúvaj. Dobre, ty ju len prihráš jemu, ale nesmieš si ju chytiť dolu. Normálne volejbalovo, lopta je celý čas v pohybe. Dajme loptu. Máme jednu loptu. Maťo Nemec, problémový. Posledné družstvo, vám už to potom nechcem veľmi zbytočne niekoľkokrát podpisovať. Dobre, takže aby ste jedne. Juri, vysvetli to, hej? Vysvetli pravidla. Tak, Štefán Krpianský mladší začína. Ak budú mať čistú hru, mohlo by sa to podariť. Najlepším elementom v prvom družstve bol jednoznačne Milan Mec. Tichý, pracovitý, s prehľadom, spoľahlivý na mieste. Sme pripravení, počkaj ešte dole na signál. Pripraviť sa, pozor, ideš! A keď ťa nevidí, ten náš lotu, robot musíš prvú skracovať. Raz. Poď!
Máte 100 trestných sekund. Ty dnes si tam ještě. To bylo celé zlé. Veronika, Veronika, prepáč, dali jsme ti štyroch najhorších. Zober si loptu, tu máš loptu na pamiatku. Odlož si ju a jde posledná štvorica. Juraj Zaťko. Tak toto je čas, viete, aký magický čas dosiahli? 11-11! Maťa, vyťazíš! Gratulujeme ti! Poď si zobrať všetky ceny. Pozri sa, čo všetko ti dáme, Maťa. Lopta podpísaná celým našim tímom. A k tomu máš šiltovku Erea, ktorá oblieka slovenskú reprezentáciu. Tak už aj pre žien. Takto peňaženku na doklady, lístky na volejbal, loptičku antistresovú. A to je zatiaľ asi všetko. Ešte toto. A tričko ešte. Tričko ešte. A teraz. Ty čo tam máš? Ty sa zbavila na 3 týždne na výlet. Dobre! Vyhrala si, neraď, že si rozbila iPhone. Poď. A môžeš si vybrať dve veci. Loptu si tiež môžeš vybrať. Chceš loptu? Áno, otoč sa, otvor oči. Ďakujem. Počkaj za mnou, tu je dievča, ktorá dostáva loptu. Prvú sme dali. Dobre, málo ste kričali. Málo ste kričali. Ešte máme jednu. Ešte máme, alebo počkať, počkaj, to by sme mohli ináč vyriešiť ešte inakšie. Chcete tú loptu? Koľko chcú tú loptu? Urobíme krásnu fotografiu s našou reprezentáciou. Daj, tu to dám ja.